Počúvaj, ty máš vážne teplotu. No a čo si si myslela, že chcem ísť len tak poza školu? No, niečo také. A prosím ťa, kde si to chytil? Ale vo Fatime na mňa dýchla taká jedna slečna. Dobre, nehovor mi viac. Tu máš C-čko. Polož to sem. Lea, prosím ťa, mohla by si mi priniesť aj nejaký obed? Počkaj, to tu chceš celý deň takto preležať? Tak možno by sa mi to aj podarilo, keby si mi priniesla nejaké jedlo. Dobre, ale potrebujem, aby si tu dnes chvíľu nebol. Prečo? Tak potrebujem si tu niečo vybaviť. A môžem vedieť čo? Ani nie. Lea, toto nie je hodinový hotel, jasné? Neboj sa, hodinu to trvať nebude. Srandujem, iba tu potrebujem niekomu niečo dať. Dobre, ale prosím ťa, žiadne drogy, jasné? Áno, žiadne drogy, viem. No, šikulka. Si super, ďakujem. Čau. Čau. Prosím ťa, a ten obed!